ten, kto opustí akvárium ako posledný, získa 50 korún. V tomto videu sa rozdelíme do dvoch tímov a budeme plniť extrémne úlohy, ktoré nám zadala moja priateľka Anetka. Tak sa pozerajte až do konca. Ako vidíte, chlapci sú už na svojich miestach v pripravených akváriách. V oranžovom akváriu nie je Vika, ktorá bude v tíme s Tomčou, a v modrom akváriu nie je Humi, ktorý bude v tíme s Fisi. Takže, chlapci, ste pripravení? Áno, som pripravený, dúfam, že Fizi Domchu naozaj rozdrví vieru, tak poďme na to. Áno, som pripravený, dúfam, že Domčo porazí Fizu vo všetkých úlohách, pretože tu nechcem mať kopu vody a okrem toho voda bude určite ľadová, takže verím Domčovi, poďme do toho. Víťa, neboj sa, dnes v noci sa tam neutopíš. Fizi, ja budem v poriadku, toto víťazstvo bude naše. Takže je to skvelé, chlapci, myslím, že by mohli začať s prvou výzvou a tou bude teraz kamienkový papier. Tak čo, chalani, ideme na to? Áno.